Na rentgen pána Konárika. Jasné, poďte. Dobrý, radšej si sedni. Nechcem jatriť tvoje rany viac, ako je nutné, ale mal by si asi niečo vedieť. Čo zas? Greta sa s tebou vyspala len preto, lebo dostala prestížne miesto v Cürichu. Počkaj. Čo má spoločné Cürich so sexom? Chce odísť. A nechcela, aby jej bolo ublížené. Len preto si dovolila s tebou začať. Lebo vie, že ide preč a že už na ňu nebudeš mať nejaký dosah. Klámeš. A prečo by som to robila? Neviem. Zrádzam Gretu. A hovorím ti to len preto, lebo ťa mám rada. Ako naložíš túto informáciu, je čisto na tebe. Môžem? Poď. Ja lenže vďaka, že si mi zavolal. Ja, čo som mal robiť? Nie, pokojne mal si sa ozvať, aj keď som prišiel prvýkrát na ten kardiostimulátor. No, ja som za tebou išiel osobne. Ti to povedať. Aspoň teda som ti to chcel povedať. Šiel si za mnou? Kam? No, k tebe domov. Ale tak mala si návštevu, tak som si to rozmyslel. Návštevu. No, vyzeralo to proste, že toto je môj priateľ. Aha, Gregor. Nie, je to kamarát. Chodí mi pomáhať s Hanou. Aha, tak môže to byť kamarát s výhodami. Prestaň. Zvládaš byť chvíľu vážny? Ja som stále vážny. Ja nemôžem za to, čo mi robí ksicht a čo mi vychádza z úst. Nezmenil si sa. Ty stále ma vieš rozosmiať. Vlastne ja neviem, či to niekedy niekto vedel tak ako ty. Urobila som chybu, Braňo. Teraz to už viem. Vieš, no chyb robíme všetci furt. Beza.